Ženy treba ľúbiť. Hej, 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 daj mi ruku baby, poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy treba ľúbiť. Hej, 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 milujeme ženy. Áno, milujeme ženy. Hej, hej. Bola to obyčajná sobota, išiel som sa spiť, nech sa ledva domov domotám. Bolelo ma srdce, bývalá mi dala s Bohom a ja preklial som ženy, musím sa zmieriť s Bohom. A tak pijem 5. fľašu vína, hľadám, kde je pravda. Prečo jediná, ktorú som chcel, jebe na mňa? No v tom sa niečo stalo, musia v tom byť asi anieli. A všimol som si, dievča vyzerala ako anielik. A zvyšok bol krásny sen, pretancovali sme spolu celú noc až po deň. Bola Ruska, nerozumela mi ani pol slova, no aj tak pochopili sme sa, a to doslova. A bol to iba malý moment, ale niečo navždy zmenil. Uvedomil som si, že som zabudol jak debil, že som tu, aby som vnímal, to som ja, aby som hodnotil. Vstúpil mi do života, aby som to znova pochopil. Ženy treba ľúbiť. Hej, daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť.